Pan jsme tu. Je to tvrdá hra, znovu rozprudit. Je 134. Relaxační tréninkový deň je 2.4.2024. Začíname 19.30. Môžeme to rýchlo rozprúdiť. Dneska sú zhybožrutí 15, 15, 14, 14, 13, 13, 12, 12 a 11, 11. No, také to... Také sme to už rozprúdili v Power of Exile. Také to máme natočené. A Michalko už by tu mal byť. There's nothing about what this Biden administration's doing that represents you or me or this country or God in any kind of way, etc. Pozme si Michalka. There's nothing about what this... A nejaké video dal nové. A ideme na to. Nedal. Nič baránek dal, teda jen baránka. Michalko viac. Ne baránek. Dobrý večer, priatelia. Je ešte stále veľkonočný pondelok. Ale ako vidíte, večer tma v noci. No, poďme rovno na vec. Nebudem sa okúňať. Toto video nahrávam k druhému kolu prezidentských volieb. No, musím začať tým, že sa odvolám sám na seba, tak trošku trápne. A podobné video som nahral tesne pred parlamentnými voľbami, kde som nahral dve videá, prečo takto koho voliť, koho nevoliť. No, keďže máme druhé kolo, tam sú dvaja kandidáti. Asi by bolo dosť trápne to takto rozkúskovať. No a takto na rovinu poviem, koho nevoliť. Som konzervatívny kresťan. Založil som politickú stranu Zdravý rozum, čo je kresťanská a konzervatívna strana. Takže snáď je jasné všetkým, ktorí počúvate, že budem hovoriť o tom, koho nevoliť konkrétne. Ale budem hovoriť prečo. Takže poďme rovno na vec. Asi si nemusíme vysvetľovať, že sa nachádzame v niečom, čo sa nazýva kultúrna vojna. Ale ona má širšie dimenzie, má aj zahranično-politické dimenzie, táto kultúrna vojna. Ja sa k nemu chvíľu dostanem. Je tu nejaká koalícia, ktorá zišla z volieb, ktorá je, môžem povedať, až v niektorých aspektoch konzervatívna. A môže sa stať, že sa dostaneme do konfliktu, v akom sme boli v 90. rokoch, to bol konflikt Mečiar versus Michal Kovač. Vtedy to nemalo, ale až také možné fatálne následky, ako by to malo dnes. Stále ešte tvrdíme o Slovensku, že je to kresťanská krajina, nemyslím teraz v tom zmysle, že kresťanská, že je tu veľa veriacich, alebo aj, že pravidelne chodia do kostola, vôbec nie. Celá Európa je kresťanská, lebo či sa to progresivistom páči, alebo nepáči, čo to samozrejme nepáči, keď to takto hovoríme, celá európska civilizácia je postavená a zrodila sa, dajme tomu, z toho kresťanstva. Však zobrieme si univerzity, zobrieme si hospice, zobrieme si nemocnice a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko má kresťanské základy, však to ako zriadovala cirkev niekedy, kresťanská cirkev. Nerobili to moslimovia. Keby to bola moslimská kultúra, no, tak tu máme dnes šariu napríklad, hej.
Našou povinnosťou, aspoň ja to tak vnímam, je brániť túto kresťanskú podstatu našej civilizácie, brániť kresťanskú podstatu Slovenska. A robiť všetko preto, aby sa k moci nedostali síly, ktoré to chcú zmeniť. A tou silou sú napríklad progresivisti. Oni sa tým netajú. Čo je v podstate dobré a poctivé, oni to majú aj v programe, tie, samozrejme tie nezmysly všetky, ktoré s tým súvisia. Ja tu teraz nebudem robiť reklamu ideologickému programu progresivistov. Čo je nebezpečné, majú svojho prezidentského kandidáta, ktorý sám o sebe ale netvrdí a neprezentuje sa ako progresivistický kandidát. A tu treba poukázať ale na jednu zásadnú vec, snad si niekto nemyslí, že progresivisti by mali iného kandidáta ako takého, ktorý vyhovuje ich ideológii. No to snad nie. K tomu patrí ale aj zahraničná politika. Neviem, či ste zaregistrovali iniciatívu ex-premiéra Mikuláša Zurindu, ktorý sa na starom kolena úplne zrejme zbláznil, alebo mu úplne preplo, ja neviem, nejdem ho uražať. Tá jeho iniciatíva je o tom, aby prezidentka Čaputová už teraz zobrala aby už teraz zobrala kompetencie v zahraničnej politike, ktoré z ústavy prináležia a ktoré prepožičala ministerstvu zahraničných vecí, respektíve v širšom kontexte vláde Slovenskej republiky. A Zurinda to robí s tým, aby to urobil aj jej nástupca. Evidentne ráda s tým, že to bude Korčok. Čo by sa stalo? Priateľa, keď bola koncipovaná a stvorená ústava Slovenskej republiky, vtedy sa prezident volil v parlamente. Tvorcovia ústavy určite nerátali s tým, že v parlamente bude zvolený protikoaličný, protivládny prezident. On ani Michal Kovač takým nebol. On bol nominant HZDS, no len potom sa to otočilo, nastal medzi nimi spor, medzi Mečiarom Kovačom, ja to teraz nebudem opisovať, keď tí máči si to naštudujete. Ak vás to neučili na škole, čo pochybujem. No a tým, že teda tá ústava bola napísaná v čase, kedy bola, ako si sa pozabudlo na to, že už máme priamo voľbu prezidenta. A že reálne sa môže stať, že ten prezident môže byť zvolený taký, ktorý nebude ochotný kolaborovať, kooperovať s aktuálnou vládnou mocou. Čo si niekto povie, že to je super, lebo to je vyvažovanie. Ja sa k tomu vyvažovaniu dostanem. No, ale jednoducho povedané, dnes majú progresivisti silného kandidáta, ktorý je absolútne antagonistickom, ideologickom, zahraničnom, politickom, kultúrnom v položení voči súčasnej vládnej koalície. To je veľmi dôležité si uvedomiť, lebo z toho vyplývajú veľmi vážne veci. To najvážnejšie je, že naozaj si Korčok zoberie naspäť kompetencie v zahraničnej politike. On to explicitne síce nepovedal, on to naznačoval, že niečo by a tak ďalej a tak ďalej. No, Zurinda ale zase to nerobí len tak. Vy si nemyslíte, že Zurinda to zrazu sa zobudil a ide robiť petíciu, či čo to on robí, len tak, ako Mikuláš Zurinda. No, tak to určite z priateľia nie je. O jeho motívoch by sme sa tu mohli teraz rozprávať, ja neviem, jak dlho. Není to podstatné. Podstatné je to, že ak bude Korčok zvolený, na 99,9% on tie kompetencie zoberie. Dobre, poviete si, v súčasnosti to ešte není také nebezpečné. No, ja by som polemizoval. Máme tu niečo, čo sa volá aliancia ochotných. Pokiaľ neviete veľmi rýchlo, aliancia ochotných je skupina štátov, ktorá by mala, keďže je aliancia ochotných, byť ochotná ísť v prípade potreby, ten prípad potreby je jasný, bojovať na Ukrajine. To bolo vlastne ten mini summit, to bol ten mini summit, ktorý usporiadal prezident Francúzska Macron, kde ho našťastie teda
ty najdůležitější krajiny neakceptovali zatiaľ, to Německo a Polsko. Dokonce aj to rozpolené Polsko, které má prezidenta ešte z čas vlády Právo a spravodlivosť a ich nominanta Dudu a premiéra Tuska, silno probruselského, ešte aj to Polsko jednoducho nesúhlasilo s tým, aby tie svoje vojska poslali na Ukrajinu bojovať proti Rusom. Ono tam tí žoldnieri bojujú, ale to je druhá vec. No a Nemecko takisto. To neznamená, že sa to ale nestane do budúcnosti. Čo je najpodstatnejšie na Aliancii ochotných, tieto štáty sa dobrovoľne viac menej vyňali z pôsobnosti Severoatlantickej zmluvy, čo znamená aj z toho článku, ktorý hovorí, že útok na ktorúkoľvek členskú krajinu je vnímaný ako útok na všetky krajiny a tak ďalej. Jednoducho, poviem to úplne lopatisticky, pokiaľ by Slovensko ak v rámci Aliancie ochotných išlo v úvodzovkách bojovať, lebo ja neviem, kto by bojoval preto tie úvodzovky, ale dobre, bojovať na Ukrajinu a Rusi nás sem pošlú, ja neviem, na opravu, kde pri Prešove, či kde sú tie pri Michalovce, sú tie opravu neťažkej techniky, kde sa opravila ukrajinská poškodená ťažká technika, pokiaľ by tam poslali raketu, ani pes po nás neštekne. A garantujem vám, ani pes po nás neštekne. Lebo nemal by prečo, nikto nemá povinnosť z tej aliancie ochotných nás brániť. Toto vám nepovedia v mainstreamových médiách, ale tak toto je. A pokiaľ by nás progresivistický prezident zatiahol do tejto aliancie ochotných, no tak máme smolu. Dobre, môžete mi tu argumentovať tým, že vyslanie vojska a tak ďalej, musí to ísť cez parlament a tak ďalej. Otázka je, ako, za akých okolností, lebo prezident je aj vrchným veliteľom ozbrojených síl. Pozor, tu sú dve podstatné ustanovenia v tej ústave. On je aj vrchným veliteľom ozbrojených síl. Samozrejme, tu by sa to dostalo všetko na ústavný súd, ale my nevieme, ako ústavný súd by rozhodol v tomto prípade. A čo je ešte ďalšia, tretia, veľmi, veľmi dôležitá vec, pokiaľ by si ten prezident typu Korčok alebo iný progresivistický prezident jednoducho tie kompetencie v zahraničnej politike ponechal. No, takže je to za nami. 134. relaxačný tréningový deň je za nami. Je 2.4.2024, útorok. Skončili sme 19.43. Segment trval 13 minút a 13 sekúnd.